Čaute ľudia, vítajte pri tomto novom videu. Dneska to bude z PlayStation 3 a ukážem vám, ako si môžete stiahnuť YouTube, keď ste si teraz to kúpili, lebo je taký problém s updateom, že sa to nemôže spustiť. Takže dajte si create new user, takže dajte si nového užívateľa, dajte si tu nejaké meno, ja neviem, hoci čo tam dáte. Takže dajte si ten profil, dajte, že to chcete načítať. Pôjdete tu do Sign Up. Takže nám sa to teraz načítalo, že chceme si vytvoriť nového užívateľa. Takže dajte toto prvé, že create new account, new users, dáte to. Teraz tu dole dáte, že continue, ono sa to vám tak zroluje. No a tu máte, takže country region of residence. O to ide, že tu musíte si dať, že chcete mať Spojené štáty, lebo inak by vám to nešlo, lebo to PlayStation je iba pri YouTube je iba pre tých užívateľov, čo majú z Ameriky, takže takže dajte si tu nejaký dátum narodenia váš, alebo proste taký, aby bol nižší ako 1900, vlastne 1990, takže dám si 1989. Tak, dáme continue. Teraz máme nejaké proste privacy policy, tak toto dajte accept, hneď. To, inak by vám to ani nešlo. Teraz máte tu, že email adres, takže dajte tu email adres a dajte continue, ja som dal strih, aby ste nevideli moje informácie. Online ID, takže tu si musíte napísať svoje meno, ktoré chcete mať, alebo proste napíšte tam nejaké meno, ktoré potom budete mať aj na tom účte. A hlavne ide o to, aby ste si dali ten americký štát, ale takže ja si tu napíšem niečo, ja neviem, napríklad Plasticman. Neviem, dáme tam meno kanála, alebo čo. Alebo dáme Plasticman 6, 7, 8, 9 napríklad. Enter. Takže teraz vám môžem napísať, že to je available, že to je proste vlastne nie, dobre, takže toto je dobre. Môžem vám to napísať, že to už existuje také meno, takže musíte si dať iné. Takže dajte teraz continue, keď toto máte. First name. Tu môžete dať nejaké meno, ja tu dám nejaké falošné. Dáme, že Filip. Last name dáme, že Hruch. Ja neviem, to je jedno. Dobre, optional, to dáte, kde ste muž alebo žena, takže ja som muž, takže dám mail. Dáte continue. Dáte tu street address. Teraz je aj dôležité to, že musíte tam dať nejakú americkú adresu. Takže, takže ja tam dám adresu. Takže ja si tu dám adresu. Môžete použiť generátor náhodných adres, ktorý vám dám asi do popisku. A dáte tu si street address 1, dáte si tu adresu. Môžete si dať aj moju, ale musíte potom zmeniť musíte zmeniť to číslo, takže dajte si tu, ja si dávam, že takže dám si medical, to sa mi vygenerovalo ako prvé, medical, dáte, medical, R. Hlavne musí tá adresa byť americká. Center Drive. Takže si nájdete nejakú americkú adresu. Ja som si našiel túto. Drive. Dobre, Start. Do City ja si dám, že Plant City, lebo také som si to našiel proste. Čo robím? Medzera City. OK.
No, takže state, provincie, ja som si dal, že Florida. No, teraz postkód, to je asi také dosť tiež hlavné. Musíte si tam dať, alebo ja si tam dám, ja si tam dám postkód, napríklad 33566 mám tu, takže dám to 33566, enter, American Center Drive, ale musíte si dať ešte aj číslo, to som zabudol, takže ja tu mám, že 516, ale dám si 519 napríklad, lebo to tiež potom musí existovať. Lebo ja som to raz skúšala, som si tam dal tie údaje. No, dáte teraz continue. Toto potvrdíte všetko. Dáte continue. No toto tiež dáte confirm, to sa len menia údaje, keby ste niečo dali zle, alebo tak proste. Confirm. No, teraz sa vám ukáže toto. Takže teraz dáte akože back, že je furt krúžok. No, teraz to máte, že sign in. Hneď, no. Dáte to sign in. Dáte, ja si to dávam automatically, lebo chcem, aby mi to automaticky prihlásilo. Dám sign in. No. Teraz mi to napísalo, že musím overiť si adresu, takže dám correct email address. Napíše sa vám tento postup. Môžete si to pauzhnúť a urobiť to, ale ja vám to aj ukážem, takže uvidíme sa po strihu. Keď si to dáte, objavíte sa na tejto stránke, ja vám tu vypnem webkameru, lebo neviem prečo sa mi to tu dáva. Dám to head. No. No, teraz neviem čo, to počkať. No, takže dajte tu sign in. Dajte tu tú e-mailovú adresu, ktorú ste dali aj tam. Ja to strihnem, aby ste nevideli moju e-mailovú adresu. No, dáte tu aj vaše, no toto, čo ste dávali aj tam heslo pri prihlasovaní. Dajte sign in. No. Teraz sa nám to musí načítať. Načítava sa mi to. No a tu máme teraz keby toto. Dáte tu, že recent email. No teraz si musíte otvoriť ten e-mail, na ktorý ste zadali predtým. Aj teraz na to sign. Takže ja si ho otvorím. Ja to mám teda cez Gmail. Dobre. Dobre, nahľadáme si to. No takže tu prišlo, že PlayStation. Dáte to. Otvoríte si to. A teraz tu kliknete, ja si to tak priblížim, dáte Verify Now, to modré tlačítko. No, kliknite na to. Teraz sa vám to načíta, tá stránka zase, ktorú ste sa minule prihlasovali. A teraz vám tu píše, že you email address was successful verified. No, dobre. Teraz sa presúdeme zase do PlayStationu, takže čaute. Teraz som tu zase pri PlayStatione, no a dáte takže OK. Dáte OK. Tu dáte zase OK. Teraz už len tu prídete, dáte ešte raz, že sign in. No, počkajte, kým sa vám to prihlási. No a teraz tu už, keby ste prihlásení. Teraz pôjdete do PlayStation Store. Takže nám sa to tu načíta. No, takže načíta sa vám to. No, načíta sa vám tento PlayStation Store. No, teraz si tu, keď máte tento americký účet, tak tu budete mať trošku inak. Pôjdete dole na Apps. Dáte OK. No, teraz sa vám toto zobrazí. Sú tu viac aplikácií na tom americkom účte, takže tak. Nájdete si YouTube. Takže tu je YouTube, dáte OK. No, tu vidíte, že si to môžete stiahnuť, ale to ešte není koniec. Takže dáte download. No. No, takže, no teraz čakajte, kým sa vám to stiahne, to ešte strihne.
No, už to skoro mám. No, takže mám tu 100%. Teraz sa tu mám, že install complete, dáte back. No, pôjdete zase na hlavné menu. Takže exit. Takže pôjdete do hlavného menu. No, naspäť na to proste. No, takže tu. No a teraz tu máte ten videoservis. Máte tu YouTube, ale to ešte nie je všetko, lebo teraz musíte, no, takže teraz pozrite si tu, keď tu v tomto tu Save Data Utility, lebo niektoré PlayStationy to dajú, ale niektoré nie, no tak keď tu máte ešte YouTube, tak si obidva položky, tam budete mať dva položky, vymažte si ich a najprv si vymažte vlastne toto, potom tie dva položky. Pozriete si to najprv. Keď tu už toto nebudete mať od začiatku, keď si to už stiahnete, no tak toto si nevymazávajte, iba dajte, ako spuste to. Mne to akurát na tomto PlayStatione tak nejde, ale mám ešte jedno a tam mi to akurát tak nešlo, takže keby niekto mal s týmto problém. No, dajte OK. No, teraz to vám to ukáže, že musíte to updateovať. Dajte OK. No, takže musíte čakať. No, teraz vám to tak zapípa a vypne vám PlayStation. Keď sa toto zás vám zapne, poďte zás na ten YouTube. Dáte zás toto isté. A budete to robiť, až kým sa vám to nedá, že už ten YouTube sa dá spustiť, že kým vám to nespraví. Väčšinou to je na druhýkrát, ale myslím si, že to môže byť aj viackrát. Dáte OK. Ja vám poviem, keď sa mi to už načíta. Ešte teraz idem po druhýkrát, vždy vám poviem po jednom spustení. No takže vám to už by mohlo začať takto inštalovať a počkajte, kým sa vám to nainštaluje. Už mám tu skoro 100, takže už vám to aj pustím. No, máte. A ešte bude asi installing. No, takže dobre, ešte vám to zase stopne. No a keď vám sa to tak už načítam, ja sa to načítal, mám 99%, a už mám 100, no tak by teraz to už mohlo ísť. Neviem, či nám to pôjde, ale vyzerá to, že je hej, lebo mi to nezapípalo PlayStation, to znamená, že sa nevyplo. Takže už by to asi malo ísť. No, dobre, takže sa vám načíta YouTube. Vlastne potom už iba si teraz vyberete, že ako sa chcete zaregistrovať, ešte vám to môžem ukázať, takže zatiaľ to stopne. No, takže ja väčšinou dávam Sign with phone. No, teraz si váš mobil otvoríte na YouTube. Dáte si to hore váš účet, tu vám to už načíta, dáte pokračovať, alebo vyberiete si nejaký iný účet, alebo dáte pokračovať ako váš účet. No teraz musíte tu dať, že povoliť. No a teraz vlastne už to môžete vypnúť YouTube na vašom mobile a už sa vám to vlastne načíta, máte to aj s účtom a všetko vám tu vlastne ide. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a čaute.